<laughs> no som poď. sa na to pýtala môjho frajera, že čo by povedal teda na sexualitu žien 40, poťažmo 50 plus a on mi hovorí, zrelé ženy už proste nezdržiavajú. Tie už proste neriešia žiadne sprostosti, uh -huh. tie presne vedia, čo chcú, ako to chcú a tým pádom si myslím, že je to pre obidvoch zúčastnených veľmi príjemné. Uh -huh. Nový vzťah Ja občas nad tým rozmýšľam. hej, lebo každé partnerstvo je neskutočne ťažké a možno, že to dlhoročné je ešte ťažšie ako také niečo nové, ktoré je plné nádeje, proste motýle v bruchu a podobne, uh -huh. vieš, čiže... A ja niekedy tak rozmýšľam, keď ma nazúri ten môj muž, že a čo keby som akože dala šancu niečomu novému? A vždy skončím pri myšlienke, že to ja už by som asi nedala, že keby som sa náhodou rozviedla, že asi by som už žila sama, lebo sa mi to zdá jednoduchšie. Viem, o čom hovoríš, viem, ako to myslíš, dúfam, že to aj ľudia správne pochopia. Um, otvoriť sa je, je bohovské otvoriť srdce a, a pozerať sa na ľudí, ktorí prichádzajú do tvojho života, ako na tých, ktorí ti môžu priniesť niečo pekné. Vieš, a nemusíme hneď skončiť ako manželia, Myslím, nemusíme tak. hneď skončiť v jednom byte a žiť spolu, lebo keď už máš ten zrelý vek, tak už nehľadáš partnera, s ktorým budeš vychovávať deti, s ktorým budeš mať nové deti. Hľadáš niekoho na pekne strávený Stávený spoločný čas. čas. Mm -hmm. A tam je pre mňa najkrajšie to, že ja som s mojím frajerom len preto, že chcem byť s ním, pre nič iné. A on so mnou takisto. Ano. A v tomto je to trošku iné ako tie vzťahy, ktoré som mala, keď som mala 20, 30 alebo ešte aj 40. Uh -huh. Že ešte si to brala tak uh -huh. vážnejšie? Uh, brala som to z takého širšieho rodinného aspektu. Hej. Dnes to beriem z toho iba svojho malého sebeckého uh -huh. aspektu. Uh -huh. Pre mňa vzťah prestal byť takouto e, sférou, do ktorej mi majú čo povedať, ja neviem, aj rodičia a deti a neviem kto. Dnes je vzťah pre mňa iba on a ja, uh -huh. nič iné. A ostatní ano. ľudia to krásne rešpektujú krásne zapadá do našej rodiny medzi mojich priateľov. Je to úplne super, ale, ale nie je to niečo, na čo myslím, keď idem do vzťahu. Hej, že čo na to povedia deti. Ale to je aj tým vekom a tou slobodou. Tak. Zasvietila mi nejaká kontrolka na v aute. aute. A um, neviem, ako si ty na tom zozrakom, ale mne tam niečo zásvieti a ja nevidím presne, čo to je. Čiže ja si musím dať okuliare, aby som si to prečítala. Ale keď mám okuliare, tak zase nevidím na šoferovanie na cestu. Takže... No a ako pekne začíname, musím povedať, že mne teraz nesvieti, teda iné kontrolky mi svietia, lebo mám nové auto. Konečne mi tie staré na starom aute, čo mi svietili celé leto, tak to už nemám, takže nemám stres, ale presne som to mala s tými okuliarmi. No, vieš čo je super, že sa na tom smejeme? No tak zatiaľ, lebo uh, nič sa nestalo, ale pre mňa je to také celkom nepríjemné si uvedomovať, že aj také základné veci, ktoré proste ostatní ľudia úplne v pohode vidia. Takže uh -huh. zrazu ja už potrebujem tie okuliare. A to ale... striedanie tých okuliarov, to je niečo tak otravné, hmm. ja nič iné nerobím, len si dávam okuliare hore-dole a potom šmátram po hlave, lebo neviem, kde tie <laughs> okuliare mám. <laughs> smiešná som, čo ale ti počúvaj, poviem. do diálky ja ešte nemám. Ty Čak ja, máš do nie, ja do diálky nemám tiež, ja iba načítanie, Ale vieš, keď si chcem niečo prečítať, okuliare dole, keď sa chcem pozrieť do diálky, okuliare hore a pim, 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 pim. A vieš, akú výhodu má to, že človek horšie vidí? Ha. Ja v zrkadle, keď sa vidím, náhodou je dobré svetlo, ja mám pocit, že nemám žiadne vrázky, lebo vieš, nemáš tie odviery a vize... Ja si to uvedomujem vyslovene, že to je výhoda. Je to veľká výhoda, lebo ja tiež som veľmi spokojná, keď odchádzam z kúpeľne ráno po tých úpravách. Len občas sa mi stane, že potom ma uvidí moja dcéra a povie mi, no poď sa, maminka, poď, musím ťa rozotrieť a teraz ti ten make-up rozotiera na tom nose. Tak stáva sa, no dobre. Mne to pripomenulo, nedávno som mala v ambulancii jednu pacientku. Je to taká pani v rokoch, naozaj, že v rokoch 80 plus a mm -hmm. ona si veľmi dáva záležať na tom, ako vyzerá. Mm -hmm. A vždy príde do ambulácie veľmi elegantne oblečená má perlový náhrdelník a teda používa dosť výrazný rúš, mm -hmm. povedzme si také cyklovej farby. Ona teda vždy, keď príde, tak má ten rúš samozrejme nanesený na pery, ale aj okolo. A teraz vieš, ona ti vôjde do ambulancie na o, gynekologickú preventívku, uh -huh. usmeje sa a teda ten rúž má taký kade, rozmaznutý, no asi nemá doma nikoho, kto by ju nejak upozornil. Podtavil. Áno, áno, uh -huh. že, ale... To, už je také smutnočké trošku. <laughs> o, nebo... Je, tak ale o, vieš, ona je to také trošku možno tragikomické, ale o, čo je na tieto pani veľmi sympatické, tak ona vždy k nám do ambulancie príde v doprovode svojho manžela. A to sa naozaj o, v dnešnej dobe o, len tak nevidí. Podľa mňa v žiadnej dobe môj o, muž so mnou v Sice prvýkrát bol, keď som bola mladúčka, bol so mnou. Ono ešte Aha. keď sú tie ženy tehotné, ešte tie oteckovia vedia Hej. sa prispôsobiť na ultra zvuk, ale inak ako myslím si, že páni tak nevyhľadávajú. Na druhej strane, prečo by tam chodil, vieš? Že m -m, ak sme... Možno ako taká podpora morálna. Neviem, so mnou napríklad môj muž musí chodiť k zubárovi a musí ma tam držať za ruku. To nemyslíš vážne? Mm -hmm. Predstav si, že muž by chcel od teba, že aby si s ním išla na urológiu. Tak <laughs> vieš, že aby to bol. Prečo to nie? Je? A tak vieš, čo ja napríklad na ambulanci som sa stretla už aj s požiadavkou, že partner sa chcel pozerať na ginekologické vyšetrenie svojej partnerky. To by som ja, ja. povedala, že už tam je určité... Forma. Niečím to už zaváňa. Áno, áno, mm -hmm. áno, že to nie je úplne štandardné. Hej, hej, a ten hlas, a... ktorý tu počujete, patrí Ľudské Ďurčekovej, ginekologičke. Ak teda ste aktívni na Instagrame, tak mama ginekologička. Áno, dnes som sa ocitla v tomto horúcom kresle. No, a ďakuj, nie... Ďakujem za pozvanie. Toto je priateľské posedenie, žiadne horúce kreslo. Toto je naše také klábosenie o živote. Však Zuzka. O živote, o ženách, o mužoch, o všetkom, čo o s tým súvisí, o vzťahoch, aj o rozmazaných rúžoch. Ja aj napríklad Aj o mužoch A ja by som ešte, teda táto pani je veľmi oblúbená moja, ja sa na ňu vždy teším a už máme spolu nejaký taký ten vzťah, pretože už sa pár rokov stretávame, ale keď prišla prvýkrát, tak uh, sedela oproti mne a Očividne bola trošku rozladená z toho, že nie je tam ten jej ginekolog, na ktorého bola zvyknutá a poobzerala sa okolo, ako keby nás niekto má odpočúvať a tak prstom mi ukázala gesto, aby som sa k nej trošku naklonila. A spýtala sa tak naozaj pološeptom pani doktorka. A čo poviete, môžem ešte? Ja som teda, akože myslela som si, hej, že na čo sa asi pýta, uh -huh. ale tak som sa spýtala, že čo, čo či môže normálne proste bez okolkov povedala, a môžem ešte sexovať, lebo môj starý to odo mňa stále vyžaduje. A, wow. a, teraz vieš, to si v takej situácii máš oproti sebe 80-ročnú pani. Ja sa pozriem sama na seba, mám pre 40 asi. si Ikúško mne sa fakt nechce a že tým 80 ročným ľuďom sa ešte chce. A tebe, tebe sa prečo nechce? Oh. Pôjde si <laughs> bo sme sa to dostali. Tak mám Necúta. dvoj- a 5 ročné dieťa. 4 krát noci kojím, chcelo by sať. Ja si myslím, že ty si teraz v tom medzi období, že máš tie malé deti, si unavená <laughs> práca. Neboj sa to prejde. Ešte, to prejde. <laughs> ale nám to hovorím úprimne, lebo ja mám pocit, že po tej 40ke ten život je fantastický ešte. Aj po 50. že ešte... Všetko, Všetko sa len začína. <laughs> Všetko už nie asi. Ale, ale e, má to veľa výhod, vieš, že ten sex nemusíš sa bať, že otehotníš, proste je to také slobodnejšie. Práve tie ženy, keď už nemenštrujú, tak nemusí riešiť tehotnosť. A to u veľa z nich otvára teda tie dvere, že áno, idem si ten sex užívať a nemusím riešiť, či či zostanem tehotná alebo nezostanem. No. A hej? vieš, čo je na tomto sexe v zrelšom veku pre mňa akože úplne brutálne najlepšie? No? Že deti sú už preč z domu. <laughs> nemáš presne. pocit, že v posteli niekoho priláhneš čo... a musíš sa stiahnuť na jednu polku, alebo ti niekto škrabka na dvere ano, alebo vykrikuje ma. Presne mm. tak. Lebo ja teda, ak môžem byť veľmi osobná, pre mňa nebolo nič nepríjemnejšie ako takéto rozpoloženie na hrane noža, že teraz čo mám robiť? Mám si užívať tú intimitu so svojím partnerom a pustiť sa do toho sexu tak, ako na to mám chuť? Alebo mám dávať pozor na to, že preboha živého, veď tam niekde sú deti, tam sú rodičia, tam sú susedia a tak. Mm -hmm. Čiže akože mm. nájsť ten balans v tomto. Ak nechceš traumu deťom urobiť, tak sa musíš krotiť trošku. No ale je, potom ako keď sa krotiš, tak potom čo je z toho? No vieš, no. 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 ale tak lepšie ako nič. Ty netečia aspoň kvapka. Uh, no, uh, u nás je naozaj to medzi teraz veľmi také kritické. S nami žije ešte manželová dcéra, 24-ročná. A teda my už sme vo fáze, kedy by sa veľmi chcela osamostatniť. Mm -hmm. denodene nám prizvukuje, že potrebuje svoje súkromie. A vieš, mm -hmm. my také večer už s manželom deti zaspia, ležíme v obývačke a ona sa nám tam premáva tak mm -hmm. ja si povedal, že ty vole, ja potrebujem svoje mm -hmm. súkromie. Počúvaj, my sme raz uh, išli partia uh, niekam, do ja neviem, už sme mali, ja neviem, 35-40 plus a kamarát si potreboval vybehnúť, ešte niečo si zabudol hore v byte, kde žili aj jeho rodičia, ale len teda vybehol hore a zliezol dole s takými vypulenými očami, že neuveríte, môj otec má po 70 a ja som mojich rodičov prichytil v nestraženej chvíli v kuchyni. <súdňujem> <súdňujem> Mama na linke. <súdňujem> Ešte si to tak nejak neuvedomujem, ale podľa mňa to príde. Ješ po ulici a ako si bola zvyknutá, že máš očný kontakt s tými chlapmi, že zrazu už po tebe nepozerajú. Uh -huh. A že to je také, ako že... Uh, uh -huh. Musíš sa s tým vyrovnať, alebo to proste musíš... Prerazíte, dáš proste krátku sukňu, štekle, nevieš, ako to je. Ja, ja, ja drzo pozerám po ľuďoch. Ale aj po ženách, aj po mužoch. Mám takú kamarátku, ktorá všetky zoznámky, aké existujú, vyskúšala a ona naozaj veľmi, veľmi, veľmi chcela partnera a stále sa jej nedarilo. A ja som jej hovorila, počúvaj, však ty nehľadaj partnera, ty môžeš nájsť kamaráta, mm -hmm. že nemusí vám to výjsť. A ona naozaj stretla niekoľko hodnotných mužov, s ktorými je kamarátka doteraz nenašla toho pravého začiatku, mm -hmm. ale dúfam, že jej to vyjde. Čiže vlastne... Mm, Pozerať sa na to ako, ako na ľudí, ako na hodnoty, ktoré majú, že môžeš byť s nimi priateľ a môžu ti iné veci priniesť do života, možno nie tú mileneckú lásku, ale mm. prosto niečo iné. Veľmi sa mi páči, že sme sa dostali k tej otvorenosti, že byť proste otvorený týmto veciam. Zase nie prí veľmi, hej, lebo potom sú tí veľmi otvorení muži. Ale určite netreba zatvárať dve že Ten život nekončí, vieš. Ja to môžem povedať aj z osobnej skúsenosti. Mojemu manželovi zomrela žena, keď mal 40 rokov a zostal sám s 10-ročným dievčaťom. A teraz si povieš, čo, skončil ten môj život? Mm -hmm. Alebo idem ďalej? Takisto to mám aj v rodine moje, Mami sestra celý život nemala šťastie na partnerov. Sama vychovávala syna a prišla 50 úplnou náhodou v práci sa zoznámila s pánom Joškom, ktorý je začal písať sms a ona bola z toho veľmi taká otrávená, že prečo ju otravuje, čo aký Jozef, nech jej dá pokoj. A tak Jozef neprestával, písal, a dnes sú manželia, naozaj mm, mladom manželia a mm. užívajú si to. Pán Joško oh, bude mať za chvíľočku 70 a proste. Vidíš na nich tú lásku, ako to z nich vyžaruje, že sa našli? Mm -hmm. Netreba naozaj, netreba to vzdávať. Keď si vravela, že sa dali takto krásne dokopy, že je veľmi dlho písal, ja mám tiež takú kamarátku, ktorá bola hrozne dlho single a mala takého nápadníka, ktorý jej dvoril, ja neviem, 5 rokov. 6 rokov, 7 rokov a ona odolávala. A teraz predstav si si tak nejak, akože viacej sadli a začali spolu randiť, stretávajú sa spolu a už to teda trvá pomerne dlho a pýtala som sa teda, že či už prešli aj do spálne a ona mi povedala, my zatiaľ iba randíme a len sa objímame, že zatiaľ ako keby sme sa ešte nedostali Efečné. k tomu, že ja som mm -hmm. tak dlho bola sama, že ešte nie som pripravená na to, aby, aby, som teda prešla už aj povedzme k sexu. Napriek tomu, že to je veľmi zrelá žena v našom veku, tak si chce užívať to obdobie toho randenia. To je krásne, nie? Je. To obdobie ano. toho randenia, to je úplne, že prenádherné. Hej, a ja som raz čítala, Pamäť slúži. Ja som raz niekde čítala, že pre taký zdravý partnerský aj intimný život je veľmi dôležité, aby sa nie všetky dotyky a hladenia prehúpli mm -hmm. na sex. Presne tak. Uh -huh. že je strašne dôležité, aby muži, ale aj ženy svojich mužov hladkali, objímali, objímali. a prejavovali uh -huh. si lásku, bez toho, že by za tým malo Niečo. nasledovať ešte aj to uh -huh. fyzické uh, sexuálne spojenie. Ja si myslím, že plnohodnotný vzťah medzi partnermi dokáže byť aj bez sexu. Naozaj. Úplne uh, a, a, aj v mladom veku? Uh, hovoríme 50+. Plus. Dobre, dobré, lebo uh -huh. uh, Hovoríme o tejto uh -huh. kategórii nerastoriešim v tej ambulancii. Už tých žien 50 plus už sa spýtam, či v tej sexuálnej oblasti je všetko v poriadku. A ona mi povie, že ale ja nemám pohlavný styk, nemá na to chudne, potrebuje to, ale povie, že s tým partnerom majú plnohodnotný vzťah. Je to pravda, lebo ja mám teda kamarátky aj staršie, treba z okolo 60, a niekoľko ich žije naozaj v krásnych manželstvách. A viem teda, lebo sa rozprávame o týchto veciach a oni už vôbec akože, tú intimnú oblasť áno, áno. nerozvíjajú. Čiže Ak nás počúva aj byť. niekto taký, mm -hmm. kto má 50, 60, 70 a nesexuje s tým svojim partnerom, ale je im spolu dobre, chodia na výlety, uh, užívajú si ten život, aj to je úplne v poriadku. Ja ten som. sex zase nemôžeme tlačiť, že musíme mm -hmm, ho mať ako mm -hmm. súčasť života. Dá sa, dá sa žiť aj bez sexu. Tak každá dvojica je iná, ale ja nikdy nezabudnem, bola to jedna naša rodina známa ktorá ja som mohla mať, ja neviem, o dosť menej rokov. A ona, a teraz akože poviem to, mi rozprávala o tom, jak boli na dovolenke so svojím mužom, oni boli medzi tým rozídení zase spolu pri mori a že zažívala najfantastickejší sex svojho života, to nebolo všetko. Ona mi rozprávala o tom, aké silné orgazmy prežíva, že, že vlastne, aké je to úžasné a mala vtedy minimálne 60 5 mm -hmm. rokov. Čiže ja sa na to možno pozerám aj z toho hľadiska, že čím je žena zrelšia, tak môže tú intimitu prežívať naozaj veľmi, veľmi intenzívne. Ale asi je to veľmi individuálne. Tak to ti poviem, že podľa mňa je toľko manželstiev, kde ten sex nie je toto pani doktorka by mohla podľa mňa to povedať, lebo bohužiaľ veľakrát sa to vytráca a my teraz hovoríme akože o sexe a super, láska, milovanie, len veľakrát v tých vzťahoch príde k takej disharmonii, hej? Že, že nie obidvaja sú rovnako naladení, že nie obidvaja majú na to chuť, nie obidvaja majú chuť na rovnakú frekvenciu, hej? že vlastne mm -hmm. treba tej žene by to stačilo raz za mesiac, alebo naopak. Sú muži, ktorí proste nemajú až tak často chuť na sex a tá žena by to potrebovala častejšie. Veľmi často riešim práve to, že žena sa má pýta, či je normálne, že napríklad partner nemá chuť na sex. Hej. my to všetko o, hádžeme na hej. tie ženy, ktoré teda po 50-ke samozrejme majú svoje ťažkosti. Hej, o, veľmi výrazne im budajú hormoniky. A takým typickým prejavom u žien po menopauze je vysychanie pošvy. Čiže keď naozaj pri tom pohlavnom styku tá pošva je suchá, nemá dostatočné zlohčenie, ani ten pohlavný styk nie je pre ňu potešením. Ale samozrejme aj muži prechádzajú tou svojou andropauzou, kedy im klesa testosterón a ani oni nemusia mať chud na sex. Čo sa týka žien, veď tam zase vieme pomôcť nejakými prípravkami. Našťastie Hej. máme spôsoby, ako dokážeme tej žene pomôcť. Ale samotnú tú chuť na sex si nenabudíš mm -hmm. len tak. Mm -hmm. hej, to, to nie je úplne také ano, že jednoduché. To ti technicky akože pomôže? Uh, my dokážeme, hej, dobre, dáme jej nejaké estrogenové krémy, ktoré ona si každý večer bude dávať mm -hmm. do pošvy, fajn. Ale to, aký má ona vzťah s tým partnerom, uh, to už my neopravíme. Tá modrá tabletka, no, čo ti pomôže? Uh, to, že vlastne on je technicky schopný pohľadného styku. Ale tú hlavu ti to neovplyvní. Ak ten muž o, nemá chuť, o, tak o, môže zjesť tých modrých tabletiek 10, ale o, tú túžbu to o, v ňom mm -hmm. nevyvolá. Ženy mávajú problém hlavne teda s tou suchosťou. Tam si my veľmi pekne vieme pomôcť a takisto existujú kadejaké lubrikanty, ktoré ty si teraz zoženeš v najbližšej drogerii naozaj používate lubrikanty, ktoré sú určené na toto, žiadne olivové oleje. To Taký, by si hej. sa veľmi čudovala, ale olivový olej s cesnakom, to je taká obľúbená ingrediencia nielen v kuchyni. A tie ženy potom prídu, celé vyhádzané červené uh -huh, zospodu, uh -huh. alergické reakcie. A teda no, pani Grzlka, ja som si tam dávala cesnak. No. <laughs> Takže naozaj používate lubrikanty, dokážeme si technicky, si my dokážeme pomôcť ale je to práca aj troška z tej psychologickej stránky a veľmi dobre sa takýmto párom osvedčilo plánovanie sexu. Neviem, či to poznáte, takzvaný sexuálny kalendár. Zapisovať si do kalendára. Útorok o 6. večer máme sex. Zapísať si to do diára, naplánovať a ženy si to chvália. Zapakujeme si to v piatok a oni si vytvoria taký návyk, že oni sa už na to tešia. Už v pondelok v ja práci sa nevie dočkať, kedy bude útorok večer a toto si tie ženy naozaj chvália. Vieš, a ešte keď to nejak podporíš nejakou správou, áno, nejakou fotkou, áno, áno. nejakým škádlením cez deň. Á, čo je dnes? Dnes je štvrtok? Neviem, zajtra je piatok. Wow. <laughs> Mám sa čo učiť. <laughs> <laughs> Plánovanie sexu je výborné. Ano, tak, no, akože takže môže to byť zúská... podľa mňa aj spontánne, hoci kedy, hoci no, ako. Ty si ale... rýchlo ten diár, ktorý si si dnes obliela vodou, <laughs> a aby si si mohla zapísať schôdky. My sme spolu krátko. <laughs> My sme pánu... spolu celý rok, takže... Áno, že... to je iba necelý rok ste spolu. Áno, to sa sme, sme s... necelý rok. Bože, to hej. sa ešte neráta. To ešte máte tú hlavu úplne aj hormóny. Veď máte pobúznené, ale veď to je krásne. A... Podľa mňa mnohé ženy si to um, nezapisujú, lebo to je také ale akože, Skôr si robia také značky. Jedna moja kamoška robila také guličky v že lebo chcela zistiť, že ako často vlastne to je. A mm -hmm. potrebovala to mať čierne na bielo. Ozaj, to by ma zaujímalo. Ako často zvyknú ľudia mať sex? Mňa by to zaujímalo. A to je ja, to sa ja nedá to chcem chcem podľa mňa. Zuzi. Uh, vieš čo, aj mňa toto vždycky veľmi zaujíma. Ja mám takú tendenciu sa do toho pýtať aj mojich kamarátiek. Uh -huh. uh, Neviem, či mi oni odpovedajú úprimne, pretože okay. jedna povie raz za dva týždne, uh -huh. jedna povie môj by to chcel každý deň. A, áno, môj by to chcel každý deň, uh -huh. ale ona nepovie, ako často to uh -huh. reálne majú. Uh -huh. A vieš, aj tie ženy, aj tie muži sú úplne inej nátury. Uh, uh -huh. Jedni to majú každý deň, vyhovuje im to, je to v poriadku. Jedni to majú raz za dva týždne, za mesiac, vyhovuje im to uh -huh. a takisto je to v poriadku. Hej? Uh -huh. Takže ty ja si to teraz san. užívaj, ty si zamilovaná, <laughs> ráno, na obed, ráno. večer. Hej? Užívaj si to, keď to bude za 15 rokov a bude to raz za dva týždne, tak si to užívaj a bude to tiež v poriadku. V dnešnej dobe, aspoň aj keď sa rozprávam aj s tými mladšími, že oni sú tak vyťažení, ako keby už nemali večer energiu čas, že každý je na tom svojom tablete alebo telefóne mm -hmm. a že už, už, už tá vášeň naozaj ako keby sa z tých našich životov strácala. Bodaj by som a sa mýlila. Ja to si sa myslím, kedy si hovorilo, že sex je zábavou pre chudobných. Ja si myslím, že sa nemýliš, pretože ja, ja mám takú možno úchylku robiť si takéto prieskumy no. a naozaj aj na tých sociálnych sieťach to občas vyhodím. Do tej ankety sa zápojí 10 tisíc ľudí. Čiže to je, to, je, je to dostatočne reprezentatívna vzorka. vzorka. A tí ľudia majú skôr tendenciu milovať sa menej ako viac. Mm -hmm. Odpovede, že každý deň tam už bolo naozaj mm -hmm. veľmi málo. Mm -hmm. I moja moje kamarátka, ale to sme boli veľmi mladé, bola vydatá, ona hovorila, on to chce každý deň, to sa nedá vydržať. A tak sa mi stiažovala. No. Mm -hmm. A aj mne sa takto stiažovala moja kamarátka, prišla zo svadobnej cesty a to bol ten pár, ktorý do svadby nesexoval. A vlastne prvýkrát to robili aha, po svadbe, aha. išli na týždeň na dovolenku a samozrejme mňa prvé, čo zaujímalo, bolo tak čo, ako to tam dole funguje, všetko v poriadku, ako často. A ona, že no, trikrát, a ja že trikrát, tak som si to preradila. Sedemňová sedem dovolenka, trikrát, každý druhý deň. Až tak to je celkom v pohode, no nie. Ale Luci, trikrát za deň. <laughs> <laughs> a, a, tak... Um... Baví sa so mnou, baví na rovinu. Hmm. Môj starý to nechcel. Cítim sa pre neho neatraktívna. Tak no. som si našla frajera. Tak hey, si to poriešili. Erotické je. hračky by neboli nejakým akože napomocným uh, prostriedkom? Tak uh, vieš, ona možno, že potrebuje aj ten fyzický kontakt. Uh -huh. Nepotrebuje si kúpiť no. vibrátor, uh, s ktorým to porieži ručne, stručne uh -huh. za 3 minúty. Ale potrebuje mať aj ten pocit, že sa na ňu ten muž díva ako mm -hmm. na ženu, Jasne. že je pre ňo atraktívna. A práve u tých žien po 50-ke veľmi často toto býva problém, že oni si prípadajú neatraktívne. Je úplne prirodzené, že tá koža stráca elasticitu, možno trošku priberie v tých inkriminovaných miestach, necíti sa taká pekná. A ak ten muž ešte nemá na ňu chuť, nedáva jej mm -hmm. pocit, že si v mojich očiach stále tá atraktívna, mm -hmm. si tá moja bohyňa, na ktorú mám chuť tak o, vieš, je tu teda na tom sebavedomí neprida, tak si nájde frajera. A veľmi často to bývajú mladší frajery. Mm -hmm. Naozaj, oni nelovia v tých starších vodách. <laughs> Možno by si mala k tomu čo to povedať. <laughs> Ty máš mladšieho nebude <laughs> Áno, no tak, uh, hej, no, ja teraz neviem, či mám povedať, že mám to šťastie alebo tú smolu. Z jednej strany to beriem ako takú moju životnú smolu, že som nemala šťastie na partnera, s ktorým by som sa zoznámila v 20 V 30 by sme si založili rodinu a do dnešného dňa by sme spolu žili šťastne. Tak ako napríklad Katka od študentských čias s jedným mužom vydatá nádherne. že to ja ti veľmi závidím. Čiže ja som tu z tej strany ženskej ktorá teda nemala to šťastie, a teda prešla som niekoľkými vzťahmi a teraz som si po myslím troch rokoch, čo som bola single, našla partnera, našla priateľa, ktorý je odo mňa trošku mladší, ale trošku? pozrite sa je len číslo. Trošku, no tak 6 rokov, čo je to 6 rokov. To je super. To je výborné. No, to, je to je výborné. Inak, uh... a hlavne prepačím, som staršia, tak tým menej riešim, kto má koľko rokov. aj čo sa týka toho mužského sveta, že ja už sa dnes nepozerám na mužov, podľa toho, že kto má koľko rokov. Ja skrátka sa na mužov pozerám podľa toho, či si vyhovujeme, či si máme čo povedať a či je mladší alebo starší. Who cares? Ale zase to, že je mladší. A, nie je ale ty si, to, ty si to povedala, že teda naozaj častejšie tie ženy si vyberajú mladších a teda keď začnem nad tým rozmýšľať, tak mám jednu kamarátku, nebudeme menovať, ktorá je mladšia odo mňa, ale ona má frajera, ktorý má pod 30. A oni si rozumejú, hlavne čo sa týka tejto oblasti. Druhá vec je, že, že možno sa na nich niektorí zvonku pozerajú tak čudne. Ona si rozumie s jeho mamou, proste akože už sú spolu niekoľko rokov a funguje im to. Ďalšia moja kamarátka má tiež mladšieho chlapa, čiže... Asi je tam niečo, že, že skôr ide o tú kompatibilitu, mm -hmm. o to, že vlastne chcú od života to isté, že majú rovnaké záľuby, že vedia spoločne tráviť čas. A keďže tá žena je veľakrát veľmi aktívna, tak si vyberie mladšieho partnera, ktorý s ňou pôjde na turistiku, ktorý s ňou pôjde športovať, lyžovať a podobne. Možno je to aj tým. Mnohí muži, keď teda im pribudnú tie rôčky, tak sa stávajú takí, takí zápecníci, že moc sa im nechce, nechce, už chodiť. Mm -hmm. Oni by najradšej len mali svatý pokoj a sedeli doma, pozerali telku, popíjali pivko alebo čo. A ženy, aspoň teda moje kamarátky, ešte stále majú ten drive, že chcú cestovať, chcú vidieť a tak ďalej. Čiže zrejme možno aj tu na potom nastáva disharmónia v tom, že ako tráviť ten čas. Ten čas. Možno by sme ešte mohli načať aj takú tému, ku ktorej teda vy dve asi toho veľa nebudete mať čo, čo povedať, lebo, lebo žijete v takých tých svojich usporiadaných dlhoročných vzťahoch. Ale si myslím, že mnohé ženy, ktoré sú v našom veku, a možno partnery im odídu zo života za niekým iným, alebo proste sa rozídu, alebo skrátka, keď už niečo nefunguje, tak idú každý svojou cestou, už z akého dôvodu, to nechajme tak. Ale nájsť si nového partnera, začať randiť vo veku 45 alebo 55. 50, 55. 55 a potom teda aj sa akože prehupnúť do toho, že vlastne z toho randenia prejdeš k takému normálnemu partnerskému životu, vieš, že ísť po nejakom dlhom období, čo si s nejakým mužom, ja neviem, si 10-15 rokov s jedným mužom, potom si 8 rokov single a potom si nájsť niekoho a znovu začať uh, no, no, žiť. No to je <laughs> <laughs> Lebo to chce odvahu naozaj. No jasné, jasné. Je, je, to, je to veľmi zvláštne. Je, je to zvláštne, je to bohovské však ako každé záľubenie je úžasné. A keď tak porovnávaš to záľubenie, keď si bola naozaj dvadsatníčka. A teraz o, také tie motyliky v bruchu. O, no jasné, to, to je, to, je to, to isté. Naozaj? Áno, <laughs> jasné. A nepo, nepozeráš sa už na to viac rozumovo? Alebo nemáš väčšie obavy, vieš, že už tým životom nánosom tých nie. vzťahov? Nie, nie, nie no, práve, že, ty. práve že už mám oveľa menšie obavy. Aha. Lebo dnes už poznám samú seba, viem čo chcem, poznám svoju hodnotu. Viem, čo od života chcem a viem, čo chcem od muža a čo od neho nechcem. Mm -hmm. Čiže v tomto je ten výber, by som povedala, uh, akože je problematické stretnúť toho Aha. právého, ale potom už aspoň vie, že áno, uh -huh. toto a, chcem um, a toto nie. Vieš, kde, kde sa v takomto veku hľadajú tí správni muži? Nedeš asi na diskoteku, <laughs> uh, že si tam stať k baru? Zuzi, toto no... Idem na nedeľu mladých. <laughs> <laughs> nie, všetky ženy teraz počúvajú, lebo toto je presne, toto je najväčší problém, že, že kde ich stretnúť? Mám veľa single kamarátov, buď sú rozvedené, mm -hmm. alebo proste nevydaté ktoré nevedia, kde tých mužov nájsť takýchto. Uh -huh. Vieš, čiže je to vážna otázka. Vieš, čo, um, čo som mala predtým partnera, tak uh, ten mi napísal cez sociálnu sieť. Uh -huh. Čiže je to spôsob. Uh -huh napísal mi správu, ktorú, teraz neviem, či to bolo e, schval, či je taký šikovný, že takýto háčik hodil, napísal mi niečo, čo patrilo niekomu inému. A... <grey> ja som sa chytila. som <grey> napísala. To. Ježiš, to patrilo niekomu inému, prepačte. <grey> a už to išlo. Čiže to v podstate sme sa, dá sa so povedať, zoznámili cez internet a teraz e, s týmto môjim priateľom, on býva nedaleko odo mňa, sme sa párkrát e, videli v obchode a e, pozdravili sme sa a takto sa to Slovo nejak... dalo, slovo. slovo. dalo, slovo. On má mačku, hnemu. ja mám mačku a už to a je... Ju, už je, to je, to je to také, že oh, aha, zaregistrovala som ho, chodí sem a teda stretnem ho možno aj na druhý deň. Už mala si taký ten pocit, že a mohol by tu byť, mohla by som ho stretnúť. Vieš ja také nie, to... nie, lebo ja som ho prehliadala, on mňa nie. Uh -huh. Toto Týde. Zuzka má, že ona no, prehliada ja tých no. mužov uh -huh. a proste jej trvá, kým pochopí, že naozaj majú o ňu a a že naozaj záujem. tam chodí do tých uh -huh. potravín uh -huh. a dennodenne a čaká hey, tam na Ja, teba. ja celkovo, um, keď som bola v tom období, že som single, častokrát ma um, moje kamarátky museli ako keby nabádať k tomu, že veď maj otvorené oči. Ja si pamätám, uh, Katka, boli sme spolu niekde Nie. na káve a keď sme odtiaľ odišli, ty si mi povedala, ty všimla si si, ako to. sa na teba pozeral uh -huh. ten muž v tom červenom svetri, že v akom červenom to. svetri ona že, Ty si ho nevidela tam pri vedľajšom stole. Kde? Kto? Pre Boha? Prečo si mi ho neukázala? Katka mm -hmm. Sedeli sme tam hodinu. hodinu išiel na tebe oči nechať, mm -hmm. ty si si ho nevšimla. Čiže ja vyslovene som potom musela si hovoriť, že Aha, Zuzi pozor, však. Uh... Hey, ty si sústredená na, na ten svoj svet, ale zase ja musím povedať, že ja mám na toto rádar. Ja proste uh, veľmi rada dávam aj dokopy ľudí a všímam si, uh, čo vyžarujú iní a mm -hmm. akože po tebe sa kúkali tí chlapinu. chlapiny. Ja som to nevidela, mm -hmm. vidíš? Ja som v tomto proste taká v tej svojej bubline, no. tak si počkala na tohoto. Dôležité je nezatrpknúť. A nezavrieť dvere. Uh -huh. Lebo jasné, že po tých rokoch a po sklamaniach a po tých rôznych zraneniach srdcových, ktoré máme a po tých skúsenostiach, kde, ja neviem, sa stretneš s nejakým klámstvom, neverou a neviem čím, tak potom povedať a všetci muži sú rovnakí, je to najjednoduchšie. Ale dať tomu šancu. Ja som si povedala, že ja nedovolím mojim bývalým partnerom, aby v súčasnosti riadili môj život. Uh -huh. Lebo to, že mne niekto ublížil nebude riadiť môj život dnes. Ja môžem stretnúť niekoho, s kým si naozaj sadneme a kto nebude mať tie vlastnosti, ktoré mi prekažali na pôvodných partneroch alebo teda na, na mojich ex. Hovorím, ako by ich bolo veľa, ale tak akože dobre, zo Verím, že, že to ľudia pochopia, že, že to nebudú počúvať teraz takouto prízmou, že hm, tá ich vystriedala. E, nie je to pravda. Ale dnes mám 55 rokov a naozaj e, mala som... E, pri štyri vážne vzťahy, takže mám túto skúsenosť a je strašne pekné dať tomu šancu.